Ideme hrať schovku. Pár 2. Kto ide hľadať? Teraz by som chcela ísť ja. OK. Tak fajn, tak rátam. OK, ako prvá sa idem schovať ja. Tak ja sa schovám tu. Počkaj, nemám rozmiar. Ja sa idem niekde schovať s mojim briliantom. Ďalej idem ja. Mám sa schovať tu? Asi radšej nie. Tak, a teraz idem všetkých nájsť. Jej, mám ťa, Diara! No, to bolo také dobré. No. Ale som celkom rada, že som ma našla, lebo som bola nejaká diera. Hej, dobre. Ideme hľadať ďalších. Kde by tak mohol kto iný byť? Sara, mám ťa! Och, mama mia. Mám ťa, verba ja. Luci, mám ťa. Ale ono... Tak ťa mám. No, tak nič. Ideme. Mám ťa, Brooklyn. Fakt? Aha, tak nič. Ale je dobré. Dilly, mám ťa. No, tak vieš mi dobre schovaná. Ja som myslela, že ma nenájdeš. Ja už som urazená, ako vždy. Mám ťa, Maria. Jo, to bola taká dobrá schovka. Ale dobre, že mi to tam niekto vykopal. Tak ideme. Dana, no mám ťa. Aspoň som si pospala. Trochu tvrd. Briliant, mám ťa. Briliant, mám ťa. Ach jo. Tak čau. Čau.